Dáme si ešte jeden vstup predtým, než vyrazíme z Cambridge. Tam je vidieť tabuľu odchodov. To vľavo 16:40, to sme my. A teraz je tam je dole vidieť 16:32 aktuálny čas, čiže nejakých 7-8 minút pred odjazdom vlaku oficiálnym otvorili súpravu. Jen tam je, čo je týchto ľudí toľko, tí čakajú na príchod z Londýna vlaku, ktorý pôjde ďalej na sever. Čiže študenti a pracujúci sa vracajú domov v posledný víkend, deň pred víkendom. A potom z opačnej strany tam príde vlak, ktorý bude pokračovať na King's Cross o 16:47, čiže 7 minút po nás vyrazí. Na King's Cross príde o trošku skôr, predsa len nikde nestojí a my stojíme 3-krát, ako som spomínal skôr, v Oldley End, čiže na polceste smerom k Stansted letisku a potom až na predmestí Londýna, čiže Tottenham Hale. A tretia zastávka je konečná, čiže Liverpool Street Station. Takže tento vlak nie je až taký strašný, lebo väčšina tých vlakov, čo chodia na Liverpool Street Station, stoja dosť. Oveľa viac než 3-krát. Niektoré dokonca doslova pri každej verbe, aj v Shelforde, čo je zase predmestie Cambridge, a tam stojí tak, neviem, možno 4 vlaky denne. Ale predsa, niektoré stoja aj tam. Takže tento je taký šikovný, rýchly. No. Tak, z Liverpool Street Station sa ozvem o nejakú hodinku a pol. Zatiaľ sa majte fajn.